Nachádzame sa v školskom areáli Spojenej školy internet na meste. Ako využívame školský areál? Areál našej školy využívame predovšetkým na relaxáciu, keď chodíme na prechádzky so žiakmi na čerstvý vzduch, ale v súčasnosti sme začali budovať aj vzdelávaciu časť v našom areáli, kde môžu žiaci popri relaxácii spoznávať zvieratka, vtáky. Prečo tu máme vtáčie budky? Vtáčie budky sme sa do areálu školy rozhodli umiestniť preto, aby sme podporili biodiverzitu, aby sa nám tu nasťahovali rôzne druhy vtáčikov a aby sme tak podporili prírodu a jej rozmanitosť. Prečo budeme mať v areáli školy hmyzie domčeky? Práve prostredníctvom hmyzieho domčeka chceme podporiť biodiverzitu a by sa mohli teda do toho hmyzieho domčeka nasťahovať včielky samotárky alebo rôzne druhy hmyzu, ktoré môžu opeľovať rastlinky v našom okolí alebo ovocné stromy, ktoré sa tu tiež nachádzajú.